Ďakujeme vám pekne všetkým za podporu dnešnej hodiny deťom. Nadácia pre deti Slovenska sa snaží podporovať každý jeden dobrý projekt, ktorý môže pomôcť deťom, napríklad aj tým, ktorí trpia ochorením zvaným tichý zabíjač. Hovorí sa, že diabetes mellitus, čiže cukrovka, číha na svoje obete na stoličke. Žiaľ, aj na Slovensku je stále viac detí, ktoré trpia týmto ochorením. Možno je to naozaj pre nedostatok pohybu, ale tých príčin je určite oveľa viac. Dôležité je povedať, že deti postihnuté týmto ochorením sú označované za ťažko postihnuté deti. No a práve preto sa Nadácia pre deti Slovenska rozhodla podporiť ďalší zaujímavý a veľmi pekný projekt, ktorý sa volá Dia Šlabikár, a práve ten by sme vám teraz radi predstavili. Cukrovku som dostala v prvom ročníku, mám ju 6 rokov. Nerada tancujem, ale predtým si musím znižiť dávky inzulínu a upraviť si takisto stravu. Pomáhala som oboznamovať sa o cukrovke aj učiteľom. Vďaka Dia Šlabikáru sa môžem naučiť, ako mi môžu pomôcť a že môžem robiť to, čo všetci, len som v niektorých veciach obmedzovaná, keď mi príde zle. Ja som cukrovku alebo diabetes mellitus dostala ako 6-ročná. Z začiatku to bolo veľmi ťažké, hlavne to bolo spojené s tým, že veľa ľudí nebolo informovaných o cukrovke. A vtedy som sa stretla s prvou takou negatívnou skúsenosťou, kedy mi moja učiteľka povedala, že nemôžem ísť na ďalšiu spevácku súťaž práve preto, že už mám cukrovku. Začal som hľadať informácie a tých informácií bolo veľmi málo. Tak sme sa spojili s rodinami, ktorí mali tiež dieťa diabetika. Neskôr sme pocítili potrebu, aby sme informácie, ktoré sme získali aj vlastnými skúsenosťami, alebo sme si naštudovali, aby sme začali šíriť, aby sme edukovali aj učiteľov a spolužiakov detí s diabetom. Určite ste už počuli niečo, že existuje choroba, ktorá sa označuje názvom ľudovo cukrovka alebo diabetes mellitus. A tak vznikla aj samotná kniha Dia Šlabikár, ktorý vlastne môže slúžiť každému, kto sa stretne s diabetikom. Dia Šlabikári sa nájdú všetky informácie od A do Z. Napríklad ako športovať, ako sa stravovať, ako cestovať s diabetom. Aj keď sa mnohí diabetici boja napríklad niečo robiť, majú tam vysvetlené, ako na to prísť, ako im pomôcť v niektorých situáciách a podobne. Ten počet diabetikov na svete sa stále zvyšuje, preto sa môže stať, že aj niekto ďalší ochorie a mali by ste aj ako gymnazisti mať tú všeobecnú inteligenciu alebo všeobecné vzdelanie a vedieť o tom, ako diabetikom pomôcť. Je dobré vedieť, že ak sa niečo napríklad mne stane, tak budem mať okolo seba ľudí, napríklad spolužiakov, ktorí budú vedieť reagovať, dajme tomu odpadnem, tak som rád, že oni to vedia a zachovajú sa správne. Dia Šlabikár vznikol s podporou Nadácie pre deti Slovensko z fondu Hodina deťom. Tento Dia Šlabikár sme dostali do všetkých ambulancií detských diabetológov na Slovensku. Chodíme s ním po školách, na každého necháme, hlavne tam, kde majú diabetika, aby si učitelia, potom prípadne spolužiaci, tréneri mohli naštudovať, ako riešiť situácie, ako im predchádzať nejakým komplikáciám. Cieľom našho projektu, teda Dia Šlabikáru, je to, aby diabetické deti neboli nejako odstrkované od spoločnosti, aby sa nebáli a vedeli, že aj s diabetom sa dá zažiť teda krásny, šťastný a úspešný život. Let's come together.